za 30 litrov. Náš Pánovský kríž a hodinky za 30 litrov. Potom pán zebral svoje CD, lámal ho na kúsky hovoriac: toto je moja hudba, ktorú teraz všetci zežerete. Náš Pánovský kríž a hodinky za 30 litrov. Potom pán zebral víno a povedal: toto je moja krv, ktorú mi už dlhší čas všetci pijete. A neveráci Tomi, ktorý zedol hudbu, sa opýtal pána, prečo nepije, a on mu to komentoval týmito slovami: milý Tomáško, ja nepijem, lebo nesom zvyknutý, a keby som si vypil, stanem z mŕtvych až na 3. deň. Náš Pánovský kríž a hodinky za 30 litrov. Drahí bratia Aby sme pičite. a sestry,